Tak dnes môžeme len skonštatovať, že super bol jednoducho lepší a zaslúžene u nás porazil. My sme mali solidný začiatok alebo vstup do zápasu, kde sme nepremenili prvú šancu na gól. Potom sme dostali 3 presilovky alebo jednu dvojminútovú, jednu štvorminútovú, kde sme vyzerali tragicky znovu. Sme dali superovi našou laxosťou šancu na skórovanie, podarilo sa im to ísť do vedenia až v závere po našej chybe znovu pri útočnom pásme strata puku a potom jeden hráč v podstate do 4 a dali nám z toho vedúci gól a odvtedy bolo vidieť na hráčoch taká nervozita pri každej situácii. Všade sme boli neskôr, super proste hral aktívne, dobre korčuloval, veľmi dobre forčekoval a my sme neboli v tých situáciách na čas a neriešili sme ich správnym spôsobom a potom už od polky zápasu, keď sme to chceli zlomiť, tak už bolo vidieť na hráčoch, že už to nejak lámame cez palicu a puky nám odskakovali a každú prihrávku nám proste preťali svojou hokejkou super a nedostávali sme sa ani do nejakých čistých gólových šancí. Čiže je to smutné, ale musíme skonštatovať, že proste super vyhral zaslúžene a my sa z toho musíme dostať. Ja som dúfal, že tá prestávka nám pomôže. Tréning vyzerali parádne, nasadenie všetko. Chalani si urobili team building a ja som veril, že v dnešnom zápase to prenesieme do zápasu, ale bohužiaľ to, čo sme chceli, hrať play-off hokej a mať nasadenie, rýchlosť, tímovosť, tak dnes to tam proste absentovalo. Ja si myslím, že aj takáto prehra nám proste môže pomôcť, ale musíme myslieť pozitívne a pripraviť sa na ďalšie zápasy. Tento týždeň je dosť dôležitý. Hráme v Oseti najbližší zápas. Najlepšia šanca pred tým, ako sa dať dokopy a ukázať hokej, aký sme hrali na začiatku sezóny. Preto tak nad tým rozmýšľam, že ideálny zápas pre nás, ako sa dostať z týchto úvodzovkách sračiek, je ten zápas v Osetine. Proste za mňa toto bol trošku taký zápas poprestávkový z našej strany. Len čo ma mrzí, tak proste ono to môže byť, že odskakujú puky, po prestávke sa veľa trénovalo a treba sa znova do toho dostať, ale čo ma mrzí, že ten prístup tam nie je, že o čom sme sa bavili celý čas aj dnes pred zápasom, že proste Kolín príde bojovať o život a hrajú ten spodok tabulky, hrajú o záchranu a my musíme odohrať play-off zápas, ako keby sme hrali proti Vsetínu, Porube, hocikomu. Čiže to mi tam absentovalo, to ma mrzí a to si zajtra musíme proste rozobrať s hráčmi, prečo to tak je a prečo nehráme tak tímov a nie sme tak zodpovední na puku. Fajn život, fajn Zlín.